Totálna eufória panuje v hľadisku Gogulovu. Akciu ale dokázali Rusi vystihnúť. Je tam Daciuk, je tam Malkin, je tam aj Kovalčuk, Pavel Daciuk to zobral na seba. Na prerusko 110 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Robert Zeb druhý raz prekonaný. Zázrak z Mannheimu zrejme nebude mať kolínske pokračovanie. Bola by to senzácia väčšia ako slávny kolínsky dom, ktorého stavba trvala 6 storočí. Pozrite sa, akú chybu ale teraz spravil Filip Gogula, muž, ktorý svojím gólom poslal Nemcov do semifinále. Spätná prihrávka, ktorú vystihol Pavel Daciuk, číhajúci na svoju príležitosť, ešte sa obzeral, kde je Malkin. A Zep nechal azda jedno jediné miestočko v bránke voľné. Ešte raz. Vystihnutá prihrávka. To bola obrovská chyba Gogulu, ktorý úplne nepochopiteľne zašíval, už aj keby ten puk dostal obránca Krieger, tak toto bola školácka chyba od Gogulu. On jednoducho nemal hrať týmto smerom. Boli tam traja hráči pripravení atakovať. A...